Drahí rodičia, opatrovatelia, možno, že už o tom aj viete, jedna z únie učiteľov zorganizovali akčný štrajk na stredu tento týždeň 26. marca 2014. Boli sme upovedomení o počte ľudí, ktorí by sa viac menej mali zúčastniť toho dňa. Winter Hill škola v spolupráci aj s inými školami sa do toho zapája tiež. S možnosťou maximu na dosiahnutie GCSE výsledkov tiež je možno, že nejaká skupina študentov budú očakávaní, aby prišli na tú stredu do školy kvôli tomu, že budú zapojení do aktivít, aby im to pomohlo na podporu exámov a tým pádom sa na to pripravia. S týmto na pamäti Winter Hill škola bude bohužiaľ otvorená iba pre určitých zamestnancov a to sú tí, ktorí sa nezapoja do štrajku. Ale ročník 11, niektorí študenti tiež budú vybraní, keď budú potrebovať pomoc. Požadovaná dochádzka študentov 11. ročníka, tí budú potvrdení rodičom cez SMS, text message alebo cez telefón. Ďakujeme pekne, riaditeľ školy.